Dobrý, vítam vás do ďalšieho videa. Druhý člen súčasný, lebo ne, tu není. Tak a dneska si ukážeme, jak si vykraftiť základný kábel z Industrial Craftu. Tak začneme s kuprovým, neobalený, ako vidíte. Obalený kupr kábel vypadá takto. Potom gold kábely sú dva typy, jedenkrát obalený, dvakrát obalený. Nástroj, čo to obaluje samostatne, to sme si tiež ukázali v minulom videu. A potom tu máme neobalený gold kábel, HV káble, tí sú najvýkonnejšie používané na atomovú elektráreň, potom z diamantové, no ja to používam glass, lebo sú aj vo väčšej miere sú zo skla. Potom tu sú HV káble dvakrát obalené, toto bol jeden. Toto je HV kábel 3-krát obalený. Potom tin kábel, ten je takto, neobalený, ten sa ani nedá obaliť. A toto je HV kábel, keď nie je obalený. A dnes tak si ukážeme, jak sa to čo kraftí. Poberieme si to, čo potrebujeme. Potrebujeme gumu, diamanty. Potom sa nepýtajte, kde sú cez silver ore, dá sa to ešte robiť s redstoneom, len to vám vznikne tých zlatých, tak si najprv ukážeme klasické. Čiže dáme takto, sa to kraftí dvoma spôsobmi kupr kábel. Takto, tým nám sa dá 6 a vykraftíte si takto, máte neobalený. A keď jedno hodíte sem a okolo toho, to je jedno, či to dáte hore, dole alebo tak, sa vám vykraftí jeden kupr kábel. No, potom refiset iron sa robí z normálneho železa. No, a jak sa robá diamantový kábel? Tým istým spôsobom, len čo takto, počkajte. Ne, robím to zle. Počkajte, sa len čo pozriem. Tak. Aha, už viem. Tak čiže musíte dodať do stredu želato a okolo toho do kruhu musíte dať 4 gumu. Vznikne vám ten gold kábel. A potom, keď chcete obaliť gold kábel, aby bol na 2, tak na ním dáte ešte jednu gumu a máte dvakrát obalené kábely. No a ukážeme si ten tínový kábel. Tínový kábel sa robí velice jednoducho. Dáte len takto a máte ultra low kábel, ktoré tuším vedú do dosť dobrej elektriky, keď sú v vode. No a ukážeme si dva typy diamantových. Čiže použite silver, počkajte, že tam dávam zle. No, použite tin. No, použite tin. Tu mám dva tiny. No, použite tiny 2. Do stredu dáte diamant a okolo toho, som vedel, že som niečo zabudol, dáte pardon. Tak, no, zoberieme diamant, dáme 2 silvery, ako vidíte, a okolo toho dáme takto. A vznikne nám 6 tých káblov. A druhým spôsobom sa to robí z redstone, ale aj takto máte proste má materiál náročné a vzniknú vám 4, čiže ten zo silverom máte oveľa lepší než 100. No a takto sa kraftí HV kábel a obaluje sa takto. Vznikne vám takýto kábel, počkajte, si vykraftím ich 20 trošku. No, máme jeden kábel ako základný. No a zoberieme na ďalší, máme dvakrát obalený, toto je jedenkrát, dvakrát a zase zoberieme z tohto jedno a obalíme ho takto 2 razy, to už máme 4 krát, no tak to sa môžem tú číslovku a pozrieme sa, ako vidíte, máme tu jeden kábel, dvakrát iný sa HV kábel a 4 krát. Čiže to je k tomuto dielu všetko a v budúcom diele si ukážeme
jak urobiť takúto atomový reaktor, aby vám prevádzal do základného bedboxu. Čiže ja sa pozriem, či ho mám spustený. Ako vidíte, je spustený reaktor. Ako vidíte, to si potom ukážeme a jak sa čo kraftí. Čiže sa s vami lúčim. Čus.